Naša strojárska spoločnosť Regal Rexnord so sídlom v Novom Meste nad Váhom sa špecializuje na výrobu vysokovýkonných spojok. Predovšetkým pre oceliarské, lodné odvetvia, ale aj pre ťažbu nerastných surovín a výrobu energie. Sme súčasťou nadnárodnej americkej spoločnosti Regal Rexnord s viac ako 200 filiálkami po celom svete. Súčasná práca ma zaujala vytváraním inovatívnych riešení k zmene energie na pohyb pre široké portfólio medzinárodných klientov. Základom našej spoločnosti je skúsený tím operátorov a mladých talentov. Príďte medzi nás rozvinúť svoje technické a programové schopnosti na najmodernejších sústruhoch a frézach. Príďte medzi nás pozitívne pretvárať životné prostredie a modernizovať svet okolo nás.